Dobre. Hlási mi backstage, že už 35 ľudí je tu. Ja verím, že to ste vy, ktorí ste naozaj chceli prísť a ktorým záleží na tejto téme, podobne ako mne. Takže rovno začnem. Aj z toho rešpektu voči vášmu času, aj kvôli tomu, že sme sa teda takto dohodli, že o 15. budeme začínať a máme obmedzený čas, aby sme stihli všetko, čo som si pre vás pripravila. A zdravím, Janka. Tak, aby som vám teda povedala, že prečo sa ja tejto téme venujem, alebo prečo som vás zvolala na tento tu náš meeting ohľadom témy konfliktov v práci, tak nebudem asi zavádzať, keď poviem, že to je taká moja obľúbená téma, alebo taká moja pracovná úchylka. Aj kvôli tomu, že si túto tému si ju zažívam nielen v práci s klientami, ale aj teda na vlastnej koži som si ju veľakrát okúsila. Teraz sa pokúšam už prehrnúť slajd. Fíha. A idem ďalej. Moja história s konfliktami, teda nie tými osobnými, ale pracovnými, sa tiahne, neviem, nejakých 15 rokov dozadu, kedy som pracovala pre organizáciu, ktorá sa zaoberala riešením konfliktov vyslovene. Hlavne v spoločenskom, celospoločenskom kontexte, aj v tom medzinárodnom. Školili sme diplomatov z Ministerstva zahraničných vecí, prípadne študentov medzinárodných vzťahov. A ja som si vtedy hovorila sama pre seba, že to je fascinujúca téma, úplne ma to zaujalo, ale hovorila som si, že no tak trošku taká odtrhnutá od života. No len to som netušila, že práve v tejto práci si ja potom zažijem zo pár konfliktov, v ktorých si poviem, že aha, že tak teraz je ten čas dať tie moje zručnosti, ktoré mám ako školiteľka, ako riešička konfliktov do praxe. No len, čo sa vám v takýchto situáciách nestane, zrazu zistíte, že jednak neúplne sa orientujete v tom, čo sa vlastne tu deje. Neúplne tie zručnosti vám idú, keď už ich máte použiť sami na seba. A tretia vec, ktorú som zistila, je, že ma tie konflikty veľmi, ale veľmi ovplyvňovali, že mi veľmi dokázali ovplyvniť produktivitu mojej práce a aj to, či som nakoniec chcela alebo nechcela v tej organizácii, v tej firme zostať. No a takto sa konflikty stali mojou kľúčovou témou. Začala som sa nimi zaoberať aj osobne, začala som si o nich viacej študovať, začala som mať tému rešpektujúcej komunikácie, zdravých vzťahov v práci ako tú kľúčovú, okolo ktorej sa všetko nabalovalo. Začala som si doplňať nejaké vedomosti, zručnosti a teda tie najhlavnejšie, ktoré som za tých 15 rokov vždy spätne na ne narazila, boli mediácia nenásilnou komunikáciou a transakčná analýza. Možno vám tieto dve už niečo hovoria, možno ste sa s nimi stretli a ja budem veľmi rada, keď ich budete vedieť vytasiť pri riešení niektorých hlavolamov, ktoré som si pre vás pripravila. A ak by aj nie, tak ja vám ich veľmi rada v stručnosti na tom, čo vám budem ukazovať, predstavím. Takže toľko, aby ste vedeli, že prečo zrovna ja a prečo konflikty. No a aby ste vedeli, čo je cieľom tohto webinára, tak pri najmenšom by som vám chcela predstaviť 5 typov pre vašu prax, ktoré sa mi zdajú univerzálne použiteľné vo všetkých typoch konfliktov a rovnako tak aj na všetky druhy kontextov. Uvidíte, ja budem sama zvedavá, že ako sa vám tieto typy budú pozdávať. Čo z toho vám príde prínosné pre vašu prax, možno aj pre konkrétne konflikty, ktorými si teraz v práci prechádzate. Takisto by som chcela vás podprahovo inšpirovať, aby ste si niečo z toho vyskúšali, aby ste niečo z toho aplikovali a dali mi vedieť, že čo z toho vám naozaj funguje. Našu spoluprácu som si pôvodne predstavovala tak, že sa budeme vidieť a že budem aj vedieť odčítať z vašich neverbálnych, minimálne teda neverbálnych signálov, že ako sa vám to, čo hovorím, pozdáva. Ale teraz prepočítavam svoju predstavu a hovorím si, že dúfam, že za tých 60 minút, ktoré máme k dispozícii, vám stihnem čo najviac odovzdať z toho, čo som si pre vás pripravila a veľmi, veľmi dúfam, že budete využívať tú možnosť komunikácie cez chat. Mám pripravenú prezentáciu, ktorú vám už premietam a odporúčam, že ak teda máte ten mobil alebo počítač po ruke,
tak si ju, občas si to teda zapnite, ak vám náhodou nebude dávať zmysel to, čo hovorím, lebo mám tu veľa takých vizuálnych pomôcok, ktoré by vám mohli dokresľovať to, čo hovorím. Takže odporúčam zapnúť si aj screen, alebo to, čo vám teda ukazujem. Vrátim sa teda k meritu veci. Keďže pracujem s klientami už tých 20-15 rokov s dospelými klientami, zistila som, alebo prišla som k záverom, ktoré ma ešte viac povzbudili k tomu, aby som sa v konfliktoch vrtala. A tieto 3 závery by som si chcela overiť aj s vami. A chcela by som sa vás opýtať, že či máte niečo takéto podobné. V prvom rade som teda na tej vlastnej skúsenosti, ale aj na práci s klientami zistila, že konflikty nie sú len taká nejaká mimovoľná činnosť, čo v práci robíme, ktorá úplne nezávislo dokáže existovať, ale oni sú základnou zložkou našej efektívnosti práce. Keď máme nejaké konflikty, tak ovplyvňuje to našu produktívnosť alebo našu angažovanosť. To je prvý záver. Druhý záver, ktorý ma povzbudzuje k tomu, aby som sa vrtala v tejto téme, je, že začínam vidieť veľa podobností v tom, alebo že čo sa deje na rôznych pracoviskách. Bez ohľadu na to, v akom odvetví firma pracuje alebo s akým tímom spolupracujem. Zdá sa mi, že sa tam dajú nájsť také tie vzorce fungovania ľudí, ktoré sa dajú aj celkom pekne podchytiť. No a potom, čo si začínam všímať, je, že lídri zohrávajú vo všetkých konfliktoch kľúčovú rolu. A teraz nie, že by ste keď ste teda lídri, nie, že by ste boli do všetkých priamo namočení, ale to, aký postoj vy zaujmete ku konfliktom, aj k tým, ktoré sa vás netýkajú, tak veľmi dokáže ovplyvniť to, ako sa tie konflikty v konečnom dôsledku vyriešia, alebo ako sa budú riešiť. No a aby to nebolo len také, vycúcané z mojej skúsenosti alebo z môjho prsta, pozerala som si aj nejaké nové štatistiky, tak tu len tak pre zaujímavosť. Z tohto prieskumu od Grafton Recruitment sa ukázalo, že naozaj tá znížená produktivita trápi vyše polovicu ľudí, ktorí zažívajú konflikty, že je to tam ako keby nejaká minimálna korelácia tam bude a vyše tretiny ľudí reportovali, že konflikty riešia, takže sa im zhoršujú vzťahy. Potom napríklad som sa zaujímala o to, ako sa konflikty najčastejšie na pracovisku riešia. A z tohto prieskumu z roku 2022 vyplynulo, že najviac ľudí si lesne osobne si komunikovať, ale vidíte, že tretina ľudí zapája do riešenia práve lídrov. Takže to je pre mňa taká zaujímavá štatistika, že naozaj každý tretí z vás, každý tretí líder sa nejako s tými konfliktami musí vo svojej praxi potýkať. No a tuto ma zaujímalo ešte, že konflikty medzi kým a kým sú najčastejšie problémom, alebo že najčastejšie sa vyskytujú. Ale priznám sa, že slovenskú aktuálnu štatistiku som nenašla. Mám jednu medzinárodnú. Viete mi v tomto pomôcť? Idem teraz vyvolávať duchov, že viete mi napísať do chatu, že čo si myslíte, že aké štatisticky, alebo povedzte mi u vás na pracovisku, medzi kým sa najviac konflikty vyskytujú. Napíšete mi? Medzi zamestnancami, prvá možnosť, alebo teda zamestnancom a manažmentom, čiže tie také v rozličnej hierarchii. A potom máme ešte možnosť, že medzi tímami, také akože interskupinové, že ja neviem, tím komunikácie externej sa poháda s tímom internej komunikácie. Vymýšľam si. Skúste, ja vás tu sledujem, že či niekto niečo píše. Samozrejme, že nebudem vás napínať, dám vám aj aspoň tie medzinárodné dáta. Medzi zamestnancami a medzi tímami. Ako keby medzi tímami, že ako keby jeden tím voči druhému. Wow, píšete, že medzi tímami. To by ma ináč aj zaujímalo, že aké typy. To budem rada, keď mi potom aj dáte viac informácií k tomu. No, medzinárodná štatistika, najviac medzi zamestnancov. Ďakujem, Juraj. No, táto štatistika, čo vám ja ukazujem, áno, sa prikláňa k tomu, čo píšete teraz Jani, áno, aj Juraj, že najviac, alebo teda
49% konfliktov sú medzi zamestnancami, potom tých 32% je s manažmentom, čiže na tej hierarchicky nerovnej úrovni, no a potom tých 19% medzi týmami. Akože nie sú to také dramatické rozdiely, ale čo mňa tak povzbudzuje, alebo čo by som chcela povzbudiť vás, je, že v podstate sa budú prístupy k týmto rôznym typom konfliktov líšiť, ale veľa podobností v nich stále zostáva. Že viete použiť veľmi podobné prístupy k jednému aj k druhému typu konfliktov. No a na čo som ešte aj využila tieto dáta, je, že som si pripravila taký príkladný prípad, na ktorom vám budem jednotlivé typy predstavovať. A ten prípad som nazvala, že líder Michal, a bola by som veľmi rada, keby ste si ho prečítali za chvíľočku, alebo teda počúvali mňa, ktorá vám ho prečítam. A keby ste mi potom zodpovedali zase do chatu, že čo si myslíte, ako by mal, alebo ako by ste odporúčali, aby Michal zareagoval na túto situáciu. Áno, čiže Michal je líder a potom vás poprosím zase do chatu zahlasovať, ako by mal na situáciu, ktorá sa mu teraz v živote vyskytne, v pracovnom živote, ako by mal zareagovať. Takže tu je prípadová štúdia. Michal vedie už 3. rok marketingové oddelenie v menšej firme. Aktuálne sú v jeho tíme 3 kreatívci, ktorí tvoria kampane, 4 analytici a 2 brigadníci. Blíži sa deadline odozdania kampane kolegom z externej komunikácie. Za jej tvorbu zodpovedajú copywriterka Rebeka a analytik Jano. Michal sa na porade pýta, ako stoja s prípravou. Rebeka hneď odpovie, dobre, všetko je rozbehnuté, deadline sa stíha. Ak sa samozrejme nezamotáme v posledných krokoch ako naposledy. Však Johnny. Žmurkne na Jana. Jano červený až za ušami nereaguje. Prejdú na ďalší bod porady. Po porade príde Jano za Michalom. Sťažuje sa na Rebeku, že nereaguje včas na jeho pripomienky. Všetko odsúva na poslednú chvíľu a on má z toho stres. Citujem. Naposledy, keď ma tesne pred finišom skolila korona, to meškanie hodila na mňa. Ešte na mňa aj zažmurka na porade. No tak takto ja ďalej spolupracovať nevládzem. Môžeš s tým niečo urobiť? Michal je znepokojený. Predstava zmeškaného deadlineu a dusna v tíme ho rozrušila. To je krátky príbeh. Osoby a mená sú čisto náhodné. A teraz, keď ste navnímali tento príbeh, otázka znie, ako odporúčate Michalovi zareagovať. Skúste si prebehnúť očami po A. Nech do toho nevrtá, spoľahni sa na to, že všetko dobre dopadne ako vždy. Po B. Mal by sľúbiť Janovi, že Rebeke dohovorí. Po C. Dať Janovi najavo, že si svoje konflikty musí vedieť riešiť sám. Po D. Zavolať si ich oboch a požiadať ich, nech sa v práci správajú profesionálne a dokončia projekt. A po E. Nejako ináč. Dávam vám priestor aj si vymysleť vlastnú reakciu. Ak by niekto potreboval prekliknúť ešte na príbeh, kľudne mi napíšte, ale ak ste stihli navnímať situáciu, tak prosím len mi napíšte kľudne A, B, C, D, E. Aj vaše tipy, ako by sa to dalo možno riešiť ináč. Ako by mohol Michal reagovať inak. Chvíľočku vám dám na zamyslenie. Katarína píše E, Dčko, Dčko. Fajn. Tuto vlastne v tomto konflikte, alebo v tomto príklade máte potenciálne aj konflikt teda medzi zamestnancami. Aj tu môže číhať konflikt medzi nadriadeným a zamestnancom, tak som vám tu skombinovala rovno 2. Urobiť mediačný rozhovor, čo od seba navzájom potrebujú, ako sa cítia. Super. Nech vysvetlia obidvaja svoj pohľad na vec, zistiť, kde je koreň problému, vypočuť si obe strany, poďakovať sa Janovi, že to zdieľa. Super. Vidím, že máte veľa nápadov, ako by sa to dalo riešiť. D v kombinácii s E samostatne. Najprv sa stretnúť s oboma osobitne, aby sme pochopili ich pohľad. Veľa zaujímavých inšpirácií. Už tu máme taký think tank, že sa nám začína tvoriť výborná báza na to, aby sme dokázali si poradiť s konfliktami. Dobre, pozerám, že sa to trochu zastabilizovalo. Možno, že sa stotožňujete viacerí alebo nemáte možnosť písať.
Dobre, tak rovno, teda nebudem vám hovoriť rovno, kto to vyriešil správne, kto nesprávne. Dáte si potom svoje odpovede sami a hamatiť sa z odpovednosti. Super. Idem teda rovno na tie tipy. Možno vám budú dávať hneď zmysel, možno budete potrebovať k ním nejaký komentár. Ale teda hneď prvý tip, ktorý by som vám odporúčala, je, že sa v tejto situácii zastavte. A to je veľmi ako keby triviálny na prvý pohľad tip a možno, že vám veľmi dobre ide, ale čo sa týka nejakej mojej skúsenosti s lídrami a s našimi stretnutiami ku konfliktom alebo ku celkovo riešení vzťahov v práci, tak zistujem, že toto je typ, ktorý zachraňuje životy, alebo teda zachraňuje vzťahy, by som povedala. Stretávam sa totižto s tým, že lídrom je veľmi ťažké neísť hneď do riešenia problému. Neísť hneď do toho, aby situáciu chytili za pačesy a ako Giska Oňová proste hneď išli a niečo robili. Naposledy sa mi stalo, že už pri príchode na oddelenie sa na mňa vrhol vedúci a hovorí mi, že Táňa, neuveríš, ja som vydržala 6 minút počúvať zamestnanca, keď mi hovoril o svojom probléme, bez toho, aby som mu navrhovala riešenie. Lebo on už mal v hlave riešenie, ale teda na základe našich stretnutí pochopil, že ísť hneď do riešenia nie je úplne žiadané. Prečo? Podľa mňa vy aj viete, lebo už veľa ste o tom počuli a veľa ste o tom premýšľali a pozerám na vaše odpovede, že sú veľmi v súlade s tým, čo vám hovorím. Takže iba veľmi skratke, všetci asi tušíme, že keď si túto pauzu alebo keď si túto príležitosť upokojiť sa a nejako si veci premysleť nedáme, tak čo sa deje? Ideme tzv. Na autopilot. Reagujeme krátkovito. Prvý program, ktorý na nás číha, je ešte ten evolučný, ktorý nás vracia späť do ríše živočíchov a velí nám buď utiecť, alebo útočiť, alebo ustrnúť na to, aby sme sa zachránili. V konfliktoch to, čo môže znamenať? Znamená to, že v úteku sa snažím konflikt bagatelizovať alebo sa mu vyhnúť. V útoku napríklad idem do obrany útokom, hej, že začnem hovoriť, že no a ty ako si to riešil, alebo ty čo robíš preto, aby sa to poriešil. Alebo keď ustrniem, tak vtedy vlastne zo mňa nič nevydoluješ, vtedy len som zostala v paralýze. O tomto veľa z nás vie, čo ja viac používam, alebo s čím ja viac pracujem, čo si viac na ľuďoch všímam, je nie úplne, že by išli do tých programov živočišných, alebo teda tie sú v tom obsiahnuté, ale ako keby taký komplexný balíček toho, že idú do nejakých vzorcov. Neviem, či si to všímate aj vy, ale keď sme pod stresom, tak veľakrát z nás naprvú vyhrkne niečo, čo sa dá ako keby pripísať nášmu 5-ročnému alebo nášmu malému ja, ktoré ešte kedysi takto reagovalo, keď sme si len vyvíjali svoj komunikačný štýl alebo svoje komunikačné vzorce. Čo tým presne myslím? Chcela by som vám toto akože predstaviť, alebo ako ja s tým pracujem na pozadí teórie transakčnej analýzy. Možno ste sa už viacerí stretli, neviem, kľudne mi napíšte. Ťažko sa mi odčíta z vašich výrazov tvári, ale ak náhodou nie, tak podľa mňa toto je veľmi trefná teória, veľmi dobrá pomôcka, ktorá vám vie popísať na rôznych úrovniach, čo sa vo vašom tíme odohráva. A teraz nie je to kúzelná palička, ktorá vám pomôže všetky konflikty, ja neviem, šmahom ruky vyriešiť, ale skôr by som ju prirovnala k takej, neviem, bielej paličke pre nevidiacich ľudí. Je to výborná orientačná pomôcka, ktorá vám pomôže sa zorientovať, že čo sa deje u vás vnútri, čo sa deje s vami, čo sa deje medzi vami a tým dotyčným, s ktorým máte nejakú výmenu, alebo teda keď pozorujete dvoch ľudí, pochopíte, že čo sa u nich odohráva, prečo tam vznikol konflikt, prečo sa ten konflikt nerieši konštruktívne. No a v úplne ako keby tom najvyššom meradle sa viete pozrieť z výšky aj na váš tím. Čo sa tam odohráva, prečo nám vybublávajú takéto typy konfliktov, ja neviem, na každomesačnej báze a viete sa aj s touto pomôckou nad tým zamyslieť. Pre tých, ktorí poznáte transakčnú analýzu, tak veľmi zjednodušenú
veľmi zjednodušené vysvetlenie prebehnem aj teraz, tak dúfam, že vám to nebude, že vám to bude dávať zmysel počuť to znova. Ale teda, čo táto teória hovorí, je, že každý z nás si počas svojho života na svoju takú videopásku komunikácie nahráva rôzne komunikačné štýly. Transakčná analýza operuje s 3 konkrétnymi, ktoré nazvali podľa tých vývojových štádí, ktoré sa v nich prejavujú. A teraz vysvetlím, že keď sme maličké deti, tak nahrávame si tzv. Detský komunikačný štýl. To je štýl komunikácie, kedy vám ide o to, aby ste si naplnili základné svoje potreby, aby ste dali najavo, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči. Čiže predstavte si také dieťa do 1 roku, keď aj nekomunikuje verbálne, tak komunikuje vám pláčom alebo povestným slovičkom nie, presne o tom, čo chce, čo nechce, aké má potreby a v čom sa cíti príjemne, v čom nepríjemne. Takýto detský komunikačný štýl si navíjame hlavne teda do 5. roku života. Patrí tam už aj potom takéto vzdorovanie alebo to také opúšťanie sa, ja to volám. Čiže všelijaké takéto prejavy detské sa vám navíjajú na vašu videopásku. Paralelne s tým, že tým detským komunikačným štýlom si navíjate aj rodičovský komunikačný štýl, ktorý odkúkávate od vašich relevantných dospelých. V čom je to akože pre mňa fascinujúce je, že tým, že sú okolo vás väčšinou tí 2 rodičia alebo aj ten jeden rodič, on má tiež svoje rôzne vzorce, vy si ich navíjate teda hodne veľa a rôznorodých. Hrúbka tejto rodičovskej pásky býva niekedy veľmi značná v našich životoch a prevyšuje hrúbku všetkých ostatných vrstiev, lebo deti sú veľmi, sa hovorí, nie jak špongia, že nasávajú. No a potom paralelne tiež si vyvíjate aj dospelý komunikačný štýl. To je taký ten, keď už malé dieťa v 4 rokoch sa vás vie spýtať otázku, kde prejavuje racionálne uvažovanie, napríklad, že ja neviem, mami, ako mohli ľudia postaviť takýto vysoký mrakodrap, že to vlastnými rukami. No a vy ich teda buď povzbudzujete v takomto rozvoji dospelého komunikačného štýlu k zvedavosti a k tej racionalite, alebo ich nejako dáte dole a poviete im, že ale to ťa nemusí zaujímať a v podstate u neho podporujete vývoj tých iných komunikačných štýlov. Vo výsledku toho sa nám potom deje to, že každý z nás, ako tu sedíme, stojíme, alebo neviem, čo robíte, máme k dispozícii 3 komunikačné štýly. V každom momente. V transakčnej analýze sa to nazýva, že máme 3 egostavy. Egostav rodiča, dospelého a dieťaťa. No lenže v každej tej našej komunikačnej výmene, v každej transakcii sa prejaví len jeden konkrétny. A to je akože, tam sa blížim, že to je vlastne to umenie, alebo k tomu vás chcem povzbudiť, že je veľmi zaujímavé sa pozrieť na to, kto z vás, pozri, kto to hovorí. Hej, že pozri, kto z vás teraz prehovoril. Lebo veľakrát by ste boli prekvapení, že celý konflikt sa dá vyriešiť len tým, že sa úprimne pozriete na to, ako ste vy do neho vstúpili, ako ste na toho človeka prehovorili, v ktorom z tých komunikačných štýlov ste sa ozvali. No a teraz, aby ste sa v tom vedeli aj vy zorientovať, alebo aby ste vedeli, že ako tie komunikačné štýly vyzerajú, tak skúsim vám ich predstaviť pomocou Michala. Hej, že ako by asi Michal reagoval, keby bol napríklad v tom rodičovskom komunikačnom štýle. Líder Michal, keby komunikoval v rodičovskom komunikačnom štýle, dojde za ním teda Jano, tak komunikuje z pozície moci. Že teda on je ten, ktorý vie, on je ten, ktorý má moc a Jano je teda bezmocný rodič. Rodičovský komunikačný štýl vždy hovorí na druhého, ako keby ten bol nižšie hierarchicky pod ním. No a môže sa prejavovať 2 spôsobmi ten rodičovský komunikačný štýl. Už to začína byť komplikované, že? Jeden je starostlivý rodič, druhý je kritický. Čiže predstavte si, že teda Michal hovorí Janovi. Jano sa posťažuje a Michal na ňo reaguje. Jo, Janči, no jak ti môžem pomôcť? No jasné, hneď skočím za Rebekou, dám to všetko do poriadku. Bože, to je strašné, chudáčik. Hej, niečo v tomto štýle by bol ten starostlivý Michal, rodičovský. No a v tej kritickej verzii by to bolo niečo ako Bože, zase ste si vliezli do vlasov vy dvaja? To je totálne neprofesionálne. Ako sa môžete takto správať v práci? Choďte, poriešte si to, nech to je hotové. Mne ide o projekt a o výsledky. Nie o to, aké vy máte žabomyšie spory. Hej, toto by bol
taký ten kritický rodič, jeden z možných prejavov. Dáva vám to zmysel? Zatiaľ sa chytáte? Snažím sa vyčítať z ticha. Takže toto by bol rodičovský. Môžete si predstavať, že koľko z tohto sa u vás vyskytuje takýchto ako keby výmien, alebo koľko takéhoto komunikačného štýlu, koľko by ste sa pristihli v ňom vy, alebo koľko si tam viete predstaviť svojich kolegov, svojich nadriadených, hej, že kedy vystupujú takto. Teraz poďme sa pozrieť na ten detský. Detský je tiež ešte rozdelený na dve možné polohy a tiež si ho viete pripodobniť trošku k tým reakciám dieťaťa reálnym. Prejavuje sa buď ako prispôsobené alebo adaptované dieťa, alebo ako slobodné dieťa. No a čo to znamená v praxi? Znamená to, že rozprávam na teba z pozície nejakej bezmocnosti, že neviem, čo s tým. No a keby som bola v koži Michala, tak to vyzerá niečo takéto, že začnem mrnčať, hej, a Janči sa mi posťažuje a ja idem ako Michal, že bože, Janči, teraz akurát pred odozdávaním, ja z toho zblázním, obráťme sa na HR, ja neviem, čo s tým robiť. Zas, prečo ja? Hej, niečo z tohto súdka, takéto umrnčané decko. Alebo to môže byť aj takéto vzdorovité, že bože, kašlem ja na to, s prepáčením, okašľal to pes, idem si ja riešiť svoje veci, poriešte si to, ako chcete. To by bol akože vzdor. A potom ešte aj také slobodné dieťa by sa mohlo v Michalovi zobudiť. A to je také, že mám na haku. Ja neviem, koľko lídrov reálne prejavuje takýto komunikačný štýl, lebo podľa mňa toto je naozaj že veľmi málo zastúpený štýl u lídrov, lebo mať na haku mi príde také v kontraste. Ale to by znelo niečo ako také, že laissez-faire, hej, OK, je tam toho, nejako sa to vyriešilo, však sa to vždycky nejako vyrieši. A čo ja s tým? Mňa sa to netýka, vyriešte si to vy. Hej, to by bolo také, že ja si hlídam svýho, vy si hlídajte svýho. To by bol tento štýl. No a ten dospelácky, to som veľa zachytila v tých vašich odporúčaniach. Skúste si aj vy tak pozrieť, že či sa tam nachádzate, alebo či ste to tam trafili. Tento prístup komunikuje ako k rovnocennému, čiže snažím sa nie dávať druhého dole alebo vyššie, snažím sa komunikovať tak, akože ja mám osobnú moc niečo s tým robiť, ale zároveň priznávam aj tebe túto osobnú moc, tak poďme s tým niečo robiť spolu. Hej. Hľadáš porozumenie, hľadáš riešenie a nakoniec aj nejakú tú dohodu. Čiže, ako ste vy navrhovali, tuto aj pozerám na vaše inšpirácie, že presne, že zistiť, kde je koreň problému, Barbora píše, vypočuť si obe strany, čiže zaujímať sa, poďakovať sa Janovi, že to zdieľa. Presne ja mám také niečo na mysli, ako poďakovať sa, že teda, že sa mi zdôveril a teraz sa spýtať, že čo ťa konkrétne trápi, alebo teda je toto, čo ťa trápi, overiť si, predstavím si, ako by ja som to navrhovala riešiť, ako ti v tom môžem pomôcť. Hej, takže niečo takéto s tebou diskutujem a vy už ste potom písali aj, že postup, hej, že zavolať si najprv jedného, a potom druhého a tak ďalej. Ale stále si udržiavam teda tento komunikačný štýl. No a čo nám to teda vo výsledku ako keby hovorí, alebo čo vám týmto chcem ja povedať, je, že týchto 5 možných reakcií máme non-stop k dispozícii. Lenže nie vždy máme nad nimi kontrolu. Nie vždy ovládame to, že ktorá z nás von vylezie. Neviem, či máte aj vy tento zážitok, ale a deláš, co deláš, niekedy proste z teba vylezie ten rodič. Alebo niekedy z teba vylezie to ufňukané decko. Z môjho pohľadu, alebo čo tento prvý tip, čo som vám týmto prvým tipom chcela odporúčať, je, že je fakt veľmi dôležité sa na toto vedieť pozrieť, vedieť sa v tom zastaviť a zbadať sa. Ako som ja pristúpil ku konfliktu, ako som ja oslovil druhého človeka. Nemôže to byť zdrojom toho, že ten človek potom na mňa reaguje, ako reaguje. Tu sa zastavím a dám vám možnosť si to ešte trošku pozrieť a skúsim si overiť s vami, že či a nakoľko vám je toto jasné, že dávam vám tento kvíz naspäť
Ako si myslíte, že teda zareagoval Michal v týchto jednotlivých príkladoch? Že ku čomu by ste to priradili? Jasné, že na schvál tam boli viaceré, takže skúste, že čo si myslíte, že to Ačko, rodič, dieťa, dospelý. Že ako zareagoval Michal v týchto jednotlivých prípadoch, čo som vám ponúkla. Už sa vám to darí tak nejak rozlíšiť alebo zaňuchať, že kedy čo je vo veci. Čiže nevrtať sa do toho, spoľahnúť sa na to, že všetko dobre dopadne, ako vždy. To je, čo by to bol aký prístup. Čo sa v ňom prejavilo. Keď vyvolávam zase duchov, pozerám, že či niekto ste tam. Potom tu máme, áno, Naty sa zapája. Hej, to by bolo to slobodné dieťa, hej, že nejako to laissez-faire, nejako to dopadne. Super, píšete. Potom aj to Bčko, sľubiť Janovi, že Rebeke dohovorí. Skúste kľudne, ktorý chcete na ktorékoľvek písmenko, že čo sa vám to zdá. A ja mám ešte takú jednu kulehu, že práve pri tomto slajde som sa chcela pozastaviť nad tým, že ono to Bčko, rodič starostlivý, super. Začínate, alebo teda možno sa v tom už dlhšie orientujete, takže oceňujem, že máme túto spoločnú reč, že si v tomto rozumieme. Mne to pri práci s klientami veľmi pomáha, pretože oni potom už presne vedia, že čo asi spôsobilo neskôr dopady, aké potom sa vyvinuli v tej komunikácii. Že im poviem, že počúvaj, že teraz to bolo skôr ako keby z takej komunikácie starostlivého rodiča s dieťaťom. A ako by sa to dalo posunúť teda do tej dospeláckej polohy. Čiže je to taký akože spoločný komunikačný jazyk, ktorý používame. Čo som ale chcela upozorniť je napríklad, že pri tom Dčku, hej, že zavolať si ich oboch a požiadať ich, nech sa v práci správajú profesionálne a dokončia projekt. Zámerne to Dčko je napísané tak, že ono môže byť aj predstaviteľom alebo môže byť aj reprezentovať komunikačný štýl dospelácky, ako ste vy navrhovali, že by to bol taký ten fajn prístup. Ale zmením tón, hej, poviem to takto. Počúvajte, správajte sa profesionálne, dokončite ten projekt. Dobre? Stačí len zmeniť tón a neverbálnu reč a zrazu sa vám z dospeláckého komunikačného štýlu stane aký? Dávam dramatickú pauzu, ale asi všetkým je to jasné, že veľmi málo stačí k tomu, aby vás ľudia začali vnímať, že ste v tom rodičovskom, že sa nad nich nejako vyvyšujete, že idete do tej mentorskej, moralistickej pozície. Prečo to spomínam, je, že toto je vec, ktorú často pozorujem u klientov. Oni veľmi tvrdo pracujú na tom, že si nahrávajú alebo že sa nahrávajú si na pásku svoj dospelácky komunikačný štýl. Potom sa čudujú, že oni tie slová volia správne, len stále na nich ľudia reagujú, ako keby boli v pozícii dieťaťa. Moje také upozornenie je, že nie je to len o slovách. Nie je to len o slovách, ktoré volíte. Môžete sa naučiť všetky správne koučovacie frázy, ako človeka dostať k spoločnému riešeniu. Ale keď vy to máte v hlave nastavené tak, že Bože môj, čo zase ten chce, alebo to je čúldo, keď to máte nastavené nejako takto, tak potom vám to bude komplikovať tú komunikáciu v tom, že ľudia z vás hlavne vnímajú tú neverbálku alebo to, ako na nich pôsobíte a ako sa pri vás cítia. Že nemajú len jeden kanál, z ktorého odčítavajú, v ktorom ste vy v tom komunikačnom štýle. Dáva to zmysel? Čiže sledujem, že s týmto sa vedia ľudia aj vytrápiť. A aby som išla ďalej, aby sme sa dostali do úspešného pokračovania, tak samozrejme si asi viete domyslieť, že ja vám budem odporúčať, aby ste sa dávali čo najčastejšie do toho dospelého komunikačného štýlu. Táto rada znie, že ak nehorí, privolaj dospelého. Opačne k tomu, čo nás učili všetky mami a pani učiteľky. Prečo? Lebo keď horí, vtedy ideálnym spôsobom na vyriešenie konfliktu nie je privolať dospelého, ale vyvolávať zo seba ducha koho? Rodiča. Hej? Lebo ten ide a rieši.
keď sa mi na moje dieťa bude rútiť veľký kamión a ja budem chcieť, aby to dieťa v prvom rade prežilo a nemám čas na to, aby som mu teraz dávala sofistikované otázky. Prvé, čo urobím, je, že ho schmatnem, zrevem a zachránim mu život. Ak máte deadline, ktorý vám horí pod zadkom a potrebujete ho stihnúť do hodiny, tak tiež asi nebudete úplne si dávať teraz mediačné stretnutie s jedným, s druhým. Hej. Ten proces skrátite a zvolíte si štýl rodiča. Pôjdete podľa svojich priorít. Avšak, ak nehorí, čo podľa mňa teda veľakrát naozaj nehorí, zhodneme sa asi na tom, že treba vyvolávať dospelého. Prečo je to tak? Ja nemyslím si, že vám to úplne musím odôvodňovať, ale pre istotu iba sa s vami chcem zladiť na tom, že v každom konflikte nám ide paralelne o dve veci. Ide nám o to, aby sme poriešili ten vecný problém, ten vieme riešiť kvázi nejako na základe nejakých zaužívaných postupov. Kto to tam spomínal, tú maticu zodpovednosti. Ivan, máme postupy, máme nejaké kvázi riešenia na to, ako riešiť vecné problémy. A toto vieme so spoľahlivosťou, ako keby sme, riešili sudoku, že proste keď zvolím takýto postup, tak nejaké riešenie mi z toho vypadne. No lenže v tých konfliktoch, čo je na nich zaujímavé, alebo možno také priťažujúce je, že tam sa nám paralelne ešte rozvíja aj línia vzťahová. To, ako ja poriešim ten vecný problém, bude mať dopad na vzťah. A to, aký máme my vzťah, ako spolu interagujeme, tak bude mať aj dopad na riešenie toho vecného problému. A teraz, aby to nebolo zase také neuchopiteľné, tak poďme si to ukázať na príklade teda Michala a Jana. Hej, čiže riešia nejaký problém, ktorý sme si popísali a teraz si predstavte, že Michal vyrukuje na Jana z rodičovskej komunikačnej polohy. A teraz povie mu niečo ako, že vieš čo, dobre Janči, ide starostlivý rodič byť. Janči, vieš čo, ja to s tou Rebekou poriešim, že dobre bude. Čiže zaujme túto polohu. Čo potom, aký dopad to bude mať na ich vzťah s Janom? Čo si myslíte? Že aký to môže mať dopad. Budem veľmi vďačná za pár inšpirácií, ktoré mi napíšete. Aký to bude mať dopad. Oni nejako sa niekam posunú, hej? Že oni začnú, teda to riešenie bude možno aj efektívne, možno Michal si pôjde s Rebekou pohovoriť, možno ju tam dá do laty a vecný problém zmizne. Hej, tí dvaja dokončia report. Ale aký to bude mať dopad na vzťah s Janom a možno aj na vzťahy v tíme? Viete nejaké vygenerovať? Lucia píše, že Janči sa začne spoliehať na Michala, že on vyrieši situáciu za neho. Úplne sa podpisujem. Ešte máte nejaké nápady alebo nejaké dopady, vidíte, ktoré by mohli sa odohrať na základe takejto interakcie? Vidím, že tu si podporujete tento pohľad. No, ja úplne súhlasím, lebo aj teraz môžeme si viaceré spomenúť, ale teda úplne súhlasím s tým, že nič sa z konfliktu Janči nenaučí a môžu sa mu opakovať. Jo, on možno sa aj naučí, ale presne to, čo Lucia písala predtým, že keď budem mať problém, tak treba ísť za Michalom. Hej, presne. No tak už to tam šípite, že vlastne keď ja komunikujem z tejto pozície, tak v podstate upevňujem v tom druhom dojem, že toto sú spôsoby, ako sa riešia konflikty v našom tíme. Hej, že treba ísť za šéfom, treba ísť za autoritou. Čo sa deje v tomto prípade je, že sa nám vlastne, keď my na niekoho hovoríme ako na dieťa, tak sa nám naspäť od neho vracia aj podobná reakcia. Hej, že ako sa do hory volá, toto je to, tak sa z hory ozýva. Čiže áno. V tíme sa potom môže tento pohľad aj rozšíriť, že teda všetci začnú chodiť za Michalom a riešiť s ním svoje všetky spory. Michal toho bude mať nad hlavu a bude sa trápiť tým, že preboha, prečo za mnou všetci chodia. Alebo sa môže stať aj iný druh konfliktu. Môže to vyvolať konflikt medzi ostatnými členmi týmu v tom, že zrazu si začnú mysleť, že hej, že ten Jano je nejako protežovaný Michalom, on ho má nejako pod svojimi krídlami, no a začnú sa rozvíjať konflikty tohto typu. Hej? Čiže môže to mať tieto dopady. Neviem, možno sa tam premietate niečo aj
zo svojej reality. Zatiaľ vám hovorím to, čo si všímam ja. No a to isté by sa mohlo stať teda opačne, keby Michal vyrukoval na Jana z toho detského štýlu, že ale prosím ťa, to sa nejako vyrieši, slobodné dieťa, hej? Tak čo by sa mu mohlo vrátiť naspäť od Jana? Skúsite teraz aj túto opačnú polohu, že čo by sa mu mohlo naspäť vrácať od Jana, keby Michal sa akože zatváril, že nejako bude, nejako bolo. Čo by mohol vyvolať na druhej strane? Počkám chvíľočku. Ľahostajný prístup Jančiho s otáznikom. Za mňa viem si to predstaviť. Prestane ho vnímať ako lídra. Dokonca si viem predstaviť, že neho sa reaguje aj nejako podráždenie. Hej, že však ty si tu šéf, ty si tu líder, ty máš toto riešiť. Hej, že to nie je moja starosť. Čiže zrazu on sa prehodí do tej pozície toho rodiča, pretože tieto dve pozície sú si veľmi kompatibilné, hej? Že oni ako keby sa navzájom podporujú v tej interakcii. Janči môže aj vzdorovať, kritizovať, že sa nič nerieši. Môže ísť aj do takéhoto druhého dieťaťa, lebo aj dieťa s dieťaťom si vedia kvázi vymeniť veľmi, veľmi funkčnú komunikáciu, len sa teda nič neporieši. Dobre, pozerám, že sa potrebujeme posunúť, takže čo je ideálne v tomto našom svete pracovnom a konfliktovom robiť, je, že vedome vstupovať do toho dospeláckého stavu, aby sa nám ten dospelácky stav vracal naspäť. Hej? Aby sme vedeli s ľuďmi vytvárať veľmi dôležité veci pre našu spoluprácu. A to je, na základe tejto rovnocennej komunikácie podporujeme dôveru, psychologické bezpečenie. Dneska veľa sa o ňom hovorí a pritom tak málo stačí, hej, že vystupovať v tej roli dospelého. Podporuješ ownership, alebo teda motiváciu toho druhého prevziať na seba riešenie problému, že nielen sa spoliehať na to, že sa to buď vyrieši samo, alebo že to vyrieši za ňo Michal. A rovnako tak podporujete to, aby sme sa zladili na nejakom zdravom riešení konfliktu, alebo na tom, ako spolu mať zdravé vzťahy v práci. No a toto ma už plynule prepája, alebo vedie k tomu, že ako na to. Je veľmi naivné si myslieť, že tento dospelácky komunikačný štýl budeme mať k dispozícii kedykoľvek a keď ja budem chcieť, tak si ho zapnem. Hej, že niektorí ľudia si hovoria, však dobre, viem o tom, veď na budúce poriešim ako dospelák. Veľmi ja dúfam, že sa to stane, čo mi ale ukazuje prax je, že sa skôr dejú iné veci. A to iba pripomeniem, skôr sa deje to, že sa ukáže. Ten prvý obrázok je ten ako keby snehuliačik tých našich komunikačných štýlov. Často sa ukazuje, že ten dospelácky komunikačný štýl máme čo najmenej vyvinutý, čo najmenej navitý na našej páske. Že máme proste také, proporcie tohoto snehuliačika sú také, jak československá mis, 90, 60, 90, že ten pás, ten dospelácky komunikačný štýl je najmenej podkutý. To je jedna vec, čo pozorujem v praxi a koniec koncov aj u seba, že keď príjem do konfliktu, tak fakt sa musím nadýchnuť, vydýchnuť, vyvolávať všetkých nie svätých, ale všetkých duchov a hlavne dospelého ducha, aby som nezareagovala evolučne, čo máte ten stredný obrazok, lebo to je oveľa silnejšie, oveľa viac sme naprogramovaní našou prírodzenosťou reagovať takto, ako dospelácky. Obzvlášť, ak máme tú dospeláckú pásku veľmi tenkú. No a čo je ako keby také tretie, ja neviem, varovanie alebo odporúčanie, dobre, varovanie, je, že ten dospelácky komunikačný štýl, on znie jednoducho, ale on je v podstate ako keby také puzzle rôznych zručností, z ktorých všetky by sme mali mať k dispozícii, aby to naozaj zacvaklo, aby to bol ten dospelácky komunikačný štýl. Ktoré tým konkrétne myslím? Podľa mňa teraz vám nepoviem nič dramaticky nové, poviem vám len to, čo už možno viacerí z vás aj
trénujete. Aj to ste už mali povedané od vašich koučov, od vašich zamestnávateľov, že toto je to, čo potrebujete mať k dispozícii. V prvom rade empatia k sebe. Ja sa potrebujem zamyslieť nad tým, čo v tejto situácii vnímam, ako sa v nej cítim, čo potrebujem. A teraz nemyslím, že potrebujem pohár vody, ale čo potrebujem dosiahnuť pre seba, akú potrebu si naplniť. Konkretizovať budem teda na prípade Michala. Michal teda čo navnímal? Navnímal, že prišiel k nemu nejaký skleslý Jano a povedal mu toto a toto. Povedal mu tie vety, ktoré sme si čítali v prípadovej štúdii. Ako sa pri tom Michal cítil? Bolo aj napísané v tej štúdii, aj teda si viete asi predstaviť. Michal sa pri tom cítil aj zmetene, možno niečomu nerozumel, aj rozrušenie, že do keľu dá, čo sa deje, a aj možno nepríjemne, že ide sa diať riešenie konfliktov, nie je to úplne moja parketa. Čiže objavil v sebe takéto pocity. Čo by potreboval? No a teraz to je akože už taká hlavolamka. Potreba je niečo, čo chceme si naplniť veľmi, veľmi, aby sme vedeli byť spokojní s konečným riešením. V Michalovom prípade, keďže chce reagovať dospelo, keďže chce reagovať rovnocenne, domýšľam si, že jeho potreba je vedieť sa spoľahnúť, vedieť spolupracovať, vedieť aj byť efektívny, mať efektívnosť v tom, čo robí. Čiže toto niečo si Michal pre seba uvedomí. A jeho predstava takéhoto riešenia, už tá konkrétna, by mohla byť, že ja neviem, stretneme sa a teraz už toto, čo ste vypísali. Predstavy konkrétne. Stretneme sa vo dvojici, stretneme sa v trojici a tak ďalej. Toto všetko si Michal v kľude premyslí. Hej. Potom, toto je jeho zručnosť, ktorú už má. Potom toto isté pouvažuje nad Janom. Čo sa tomu Janovi deje? Úplne rovnaké kategórie. Prípadne, ak mu to nie je jasné, ak si to nevie domysleť, ak sa bojí, že si domýšľa, čo odporúčam si vždy overiť, tak si to overí s tým Janom. Čiže tu sa mi to vracia, neviem, kto to už z vás hovoril alebo písal, že je naozaj veľmi fajn si dať aj stretnutie vo dvojici najprv a overiť si, že vnímam to správne, je to tak, ako sa mi zdá. No a potom, keď toto všetko máme na stole, až potom hľadáme riešenia. Čiže najprv si vyklírujme všetky naše také akože vrstvy pod a potom si poďme hľadať riešenie a uzatvoriť dohodu, ktorá je pre nás obidvoch výhodná. Pozícia dospelého sa vyznačuje tým, že netlačí ľudí do dohôd, ktoré sú výhodné napríklad len pre neho. Hej, že navrhujem, vyrieši sa to takto a bodka. Hľadám, čo bude toho Jančiho rovnako motivovať, rovnako mu voňať, ako voní mne. A potom posledný krok, čo je zručnosť, ktorú potrebujem ako správny líder mať v tom konštruktívnom riešení konfliktov, je, že tú dohodu aj dodržím. A prípadne sa idem s Janom rozprávať o nejakých úpravách, či nám to sedí, či nám to nesedí. Toto všetko patrí do takých tých základných zručností, ktoré si myslím, že sa nejak veľmi časom nemenia, neupravujú. A toto všetko by malo dať základ pre tú reakciu, ktorú ja zo seba v každom bode konfliktu tomu druhému dám. No a teraz otázka teda na vás, výsledný test správnosti. Ako by teda zareagoval Michal ako dospelý? A teraz ja už si tam pozerám aj hore tie, ktoré ste písali, že či tam teda spadajú, alebo ako ste to tam písali. Veľa z nich bolo v súlade s tým, čo vám tu hovorím. Kľudne si aj napíšte svoje iné tipy. Môžete si len tak na papier, môžete aj do komentov, že čo by tam mohlo zohrať rolu, čo by sa tam dalo povedať. A ja vám za chvíľučku ukážem, ako by som na mieste Michala, keď som si to nechala prejsť hlavou, ako by som zareagovala v tom prvom kroku a potom ešte v druhom kroku. Nechám vám minútku na zamyslenie.
Dobre. Ak sa vám podarilo niečo si napísať alebo niečo si predstaviť, možno ste si pozreli v tom čete tie niektoré nápady, tak skúste pozrieť a skúsme ako keby porovnať. Tá prvá kratšia, pozorne zlaknite sa, tá prvá kratšia je tá instantná, ktorú by som chcela mať v talóne vždy, keď ma niečo zaskočí. Hej, že to je v podstate vec, s ktorou sa nevrhám do riešenia, ale vrhám sa do porozumenia. Čiže Michal povie niečo ako ďakujem za dôveru, niečo, čo ste aj vypísali, že ďakujem, že si za mnou prišiel. Chcem sa nad tým poriadne zamyslieť a ideálne sa k tomu ešte vrátiť. Rád by som teda nejaký prísľub, chcem sa k tomu ešte vrátiť. Mal by si čas na stretnutie k tomu dnes o 16:00? Návrh, konkrétny návrh, ktorý aj chcem splniť. Čiže máme tu veľmi skrátené tie kroky toho dospelého prístupu, len aby sme pre seba získali čas získať v tom odstup a zorientovať sa v problematike. Možno si hovoríte, že toto nemusí byť úplne ťažké spraviť, alebo že však to je prirodzené, ale predstavte si, alebo dosaďte si teraz za Jana niekoho iného. Alebo si predstavte Jana ako nejakého zamestnanca, na ktorého máte nervy. Predstavte si tam, ja neviem, vašu svokru. Neviem, prečo mi napadlo, ja mám super svokru. Predstavte si tam niekoho, s kým vám naskakuje automaticky nejaký komunikačný štýl. Predstavte si tam svoje dieťa. Tento krok prvý by vám mohol zachrániť to, aby ste išli na automatizmus. Čiže ChatGPT, ideš prvý krok, no a potom si ideálne rozdrobíš na drobné to, čo som vám ja dala maličkú ukážku, že ako sa v tom cítiš, čo v tej celej situácii ty pre seba potrebuješ si zabezpečiť a čo navrhuješ robiť. A keď sa stretnete s Janom, tak idete s ním celé toto kolečko. Hej, že idete sa zdôveriť o tom, že ako vy sa cítite. Čiže tam tuto konkrétne píšem slova, ako záleží mi na tom, aby sa tu cítil dobre a tiež cítim zodpovednosť za náš tým. Zároveň mi je nepríjemné vstúpiť do tohto v roli rozhodcu. Obávam sa, že to prileje do ohňa. Záleží mi na tom spravodlivom a spoločnom riešení tejto veci. Zároveň vidím, že v tejto situácii ti nie je príjemne. Ocenil by si moju pomoc, je tak? Čiže už ako keby zachytávam toho druhého. No a potom dávam konkrétne riešenie. Napadlo mi dať si s Rebekou rozhovor v trojici. Ja vám môžem pomôcť hľadať porozumenie a dohodu ako nezainteresovaný človek. Prípadne niekto iný ako ja. Tam už Michal sa musí zamyslieť nad sebou. Dokážem ja toto spraviť? Mám na toto ja nervy? Viem byť naozaj nestranný? Čiže návrh, ktorý Janovi dávam, musí byť pre mňa realistický a lákavý. Musí byť pre mňa zrealizovateľný. A následne si s Janom overím, či je to pre ňoho lákavé tiež, alebo či má nejaký iný nápad. Čiže nejako takto by som to v tomto kroku riešila. No a možno sa teraz pýtate, že no dobré, ako to poriešilo celý ten konflikt, ako to dopadlo, kto s kým, ako Rebeka s Janom nakoniec dopadli. Za mňa, aj mňa to trápi, aj mňa to zaujíma, len nedá sa to úplne predvídať. Presne kvôli tomu, že tie interakcie v konfliktoch sú vždy obojstranné a nie úplne sa dajú tak, ako to sudoku naplánovať, tak práve jediná istá premena je, že vy v každom tom kroku si vyvoláte stav dospelého a budete riešiť každý ten krok na úrovni dospelý s dospelým. To je jediná konštanta, o ktorú sa viete oprieť. A ak aj by ste sklzli do rodiča alebo do dieťaťa, alebo teda do hocičoho iného, jediná konštanta vás zachráni, potrebujete sa proste k nej znova vrátiť. Čiže typ 4 je veľmi jednoduchý a krátky. Stále opakujte to isté. Stále sa vracajte do toho stavu dospelého. Riešenie konfliktov z môjho pohľadu nie je, teda v prospech vzťahov, nie len takéto, že vyriešim a idem. A to, ako môžete k tomu aj namotať ostatných, aby to riešili podobne ako vy, je len o tom, že to často opakujete. Že teda idete po týchto 4 zručnostiach, že praktizujete empatiu k sebe, empatiu k druhému, hľadáte lákavé riešenia pre obe strany, ktoré aj teda poriešia vecný problém, aj uspokoja potreby obidvoch strán a dodržíte tú dohodu. No a teraz to potrebujete robiť transparentne, že ľuďom aj vysvetľujete a hovoríte, prečo to robíte a potrebujete to robiť hlavne vytrvalo. Potrebujete to robiť aj otvorene spätnej väzbe. Čiže tak, ako som spomínala niektorých tých mojich klientov, aj keď sa vám zdá, že vy už komunikujete ako dospelí, ale zrazu dostanete spätnú väzbu, že ten druhý sa k vám správa aj tak ako dieťa,
možno ešte to nie je úplne také čisté. Možno z vás naozaj cítiť toho rodiča. Možno ešte stále sa nepreklopil ten váš vzorec. Potrebujete byť vytrvalí v tom. Ono sa to jedného dňa preklopí. No a ak by aj náhodou nie, to je už posledný tip, ktorý dúfam, že ešte zavnímate, nevypínajte to ešte. Ak by sa to náhodou nepreklápalo, tak ja teda vidím v praxi, že veľa vecí vie zmôcť aj tento efekt motýlych krídel, že líder sa v tomto naučí naozaj poctivo ísť do pozície alebo komunikačného štýlu dospelého, trénuje sa v tom, navíja si na svoju pásku, avšak potom ku mne príde s tým, že počúvaj ma, ty kokso, poriešený problém s Janom, hej, poriešilo sa to, ale o 2 týždne Jano je tu zas. Jano je tu zas, sťažuje sa zase na niekoho iného, alebo teda na Rebeku sa zase sťažuje, ja už z neho nevládzem, však on není normálny. Tak to je, že Jano sa vracia s rôznymi typmi ponôs, alebo sa začnú ozývať nejaké iné problémy v tíme, začínajú sa proste objavovať chyby v Matrixe, to volám. Neviem, či ste videli film Matrix, ale tam bola taká scéna, kedy Neo, ten hlavný hrdina, zistil, že asi nie úplne vníma ten svet realisticky, lebo sa mu začal vidieť tzv. Déjà vu. Začal vidieť napríklad čiernu mačku, mu prešla 2-krát pred očami a 2-krát sa zaspravala rovnako. Čiže bolo to Matrix, bola to naprogramovaná mačka. Keď sa vám začne diať takéto déjà vu, alebo veľa takýchto akože podivností v tíme, ja to volám, že to môže proste zasmrádnuť, že to už efekt motýlych krídel je málo, lebo by som povedala, že stále to treba veriť v to, ale je možnosť sa pozrieť, využiť túto bielú paličku pre nevidiacich, túto transakčnú analýzu aj na to, aby ste sa pozreli na fungovanie tímu ako celku. Čiže vy už máte v sebe upratané, hej, to je tá gulička v strede, už aj rozumiete asi tomu, ako tie interakcie prebiehajú medzi ľuďmi, len vidíte, že tá skupina si žije nejakým svojim životom. A úplne máte pravdu. Lebo v skupine sa môžu diať rôzne podivnosti. To, že ľudia sa v skupine správajú podivne, nemusí byť preto, že ľudia sú divní, ale preto, že sa skupina zasekla napríklad v nejakom vývojovom štádiu. Hej, že napríklad prišiel nový človek do tímu a teda sa tým rozrastol a rozhodili sa totálne zaužívané vzorce a ľudia sú v tom neistí. Hej, to je akože prvá možnosť, že zistíte, že ste v takom štádiu rozvoja tímu, ktorý potrebuje podporiť od vás nejako špeciálne, od vás ako od lídra. Aby sa všetci ukludnili a tie konflikty prestanú byť také časté. Zrazu poriešite jedným šmahom viaceré konflikty, prestanú vám vybublávať na každom kroku. Rovnako tak si viete posvietiť aj na dohody a pravidlá, ktoré máte nastavené, lebo je možné, že ľuďom proste niečo nie je jasné a tak sa ozývajú, upozorňujú na seba. Toto môže byť aj druhá vec, ktorú objavíte. No alebo si posvietite viac na to, ktoré potreby vaši ľudia v tíme nemajú naplnené. Možno sa vám dostane spätnej väzby, že ľuďom chýba, ja neviem, viacej autonómnosti. Chceli by viac samostatne robiť na taskoch bez toho, aby ste im vystali za chrbtom. Neviem, vymýšľam si. Veľa z tohto, čo viete v tíme navnímať a čo sa viete podozvedať, tam potom vy, ako som už hovorila, pomôcť poriešiť aj také tie malé konflikty medzi jednotlivcami. Len tým, že zmeníte nejaké nastavenia, zmeníte to, ako máte tým, ako máte nastavené pravidlá. No, a to už je vlastne 5. a posledný tip, ktorý som vám chcela prezradiť. Ja budem teraz veľmi zvedavá, ak by ste mali ešte 2 minútky navyše, či by ste mi mohli napísať do chatu, že či niečo z tohto, alebo čo z tohto vám príde také, že ja neviem, že sa nad tým zamyslíte, alebo že vám tak možno dodalo nejakú inšpiráciu. Ja dúfam, že nejakú inšpiráciu som vám posunula, aj keď to bol zápas s časom. A veľmi by ma zaujímalo, že čo z tohto možno pre vás je zaujímavé sa o tom porozprávať napríklad v ďalšom webinári. Budem veľmi rada, keď tu máte aj zoznam tých typov, máte ich tu všetky na jednej strane, aj keď možno niekomu inému nič nepovedia, keď ich len tak zbadá. Ja veľmi dúfam, že vám pripomienka na týchto 5 typov môže pomôcť, keď sa budete niekedy, ja neviem,
zamýšľať nad tým, že preboha, čo s týmto konfliktom, akéhokoľvek typu, tak niektorý z týchto typov by mohol zafungovať. Zastav sa. Ak nehorí, privolaj dospelého. Navíjaj si ten dospelácky štýl. Opakuj to isté do kolečka a všímaj si chyby v Matrixe. Veľmi dúfam, že budeme mať príležitosť ešte sa k týmto témam vrátiť. Budem rada, keď si so mnou dáte aj ďalšiu session a rovnako tak budem rada, keď sa na mňa obrátite, ak by ste si chceli nezáväzne so mnou pokonzultovať o tom, ako to aplikovať, alebo aké máte pozorovania u vás v tíme. Či by ste niektoré z tých nevidiacich alebo z tých pomôcok pre nevidiacich vedeli aplikovať aj na vaše vzťahy v tíme. Budem veľmi vďačná. Áno, Janka Hrušková píše, že ďakujem za 5 tipov už len aplikovať do praxe. Presne tak, že hovorím si, že na to, aby som vás nejakým spôsobom vám oprášila, osviežila a nakopla, stačí hodina. Ale na to, aby sme to dali do praxe, tak bude ešte treba veľa krvi a potu. Ďakujem aj ja za to, že ste so mnou boli. Ja teda verím, že ste so mnou boli až do konca. A budem sa tešiť na všetky možné prepojenia, ktoré sa nám... Zita píše, že áno, bude aj záznam, tak budem sa veľmi tešiť, keď si aj pozriete tento webinár zo záznamu a keď sa vrátime k tejto téme. Pri najmenšom ma určite sledujte na LinkedIne, píšem o týchto témach celkom často a s vášňou. A budem sa aj ja tešiť na vaše prípady z praxe. Ďakujem veľmi pekne. Kľudne ešte píšte, ja tu ešte budem si čítať vaše komentáre. Kto ešte, komu z vás nehorí, ďakujem Jani za spätnú väzbu. Komu zase nehorí, tak kľudne ešte napíšte.